Čaute, moje meno je Karma. Ahoj, moje meno je Scorpindo. Takže na začiatok by sme vám chceli povedať jednu dôležitú vec. K nášmu starému kanálu, ktorý určite nepoznáte, mali sme tam 5 odberov, hej? Vlastne k nemu už nemáme prístup. Takže, založili sme nový kanál a na ten budeme vlastne uploadovať nové videá. Ako napríklad tu na Metro Last Light. A pokiaľ by ste nás chceli podporiť, dať odber, like, čo je jasné, že na tento kanál, nie na ten starý, pretože tam už vlastne nemáme prístup, takže nemáme ako vedieť, že ste nám dali odber alebo like. Hordstrada, to je skvělé. Nepovídej! No takže, táto hra je Metro Last Light. Takže, keďže sme prvé metro nedokončili a všetky videjka máme uložené, tak nám to prišlo blbé uploadu rovno 10 častí na náš kanál. Je to samozrejme dosť namáhavé na YouTube, pretože jedno videjko sa dosť dlho uploaduje. Preto sme sa rozhodli rovno začať Metro Last Light 2, ktorá sa nedelí na kapitoly ako jednotka. Sú tam rovno podkapitoly a je ich presne okolo 30, 1, ak sa správne nemýlim. No a opäť budeme natáčať jeden part po jednej podkapitole. Jedna podkapitola, jeden part. Že ste to pochopili, bolo to rázne vysvetlenie Kalarmana, ktorý je rázny vždy. Takto. A teraz už sa presunieme do hry. O bože môj. Bola ukážka z hry. Do hry. Tieto svine tu na sa pretransformovali do našich úplne sexy vojakov. A teraz ja ich budem zabíjať kvôli tomu, že Arťo má vidiny. To je akože mi povedzte, čo to je tu na politiku. Chudák. Takže Kalarman by vám chcel niečo povedať. Nechcel? Tak to bolo dosť. A týmto videom vlastne by sme chceli pozdraviť kamaráta Mareka. Marek, čau, keď sa na to pozeráš, tak sme radi. A poďme dať like. Aj odber, hej, lebo vieš čo. Takže toto k tomu. Díky, Marek. Vlastne... Toľko k tomu a poďme ďalej. Dobre, takže toto je Chán. Chán, ktorý bol v jednotke, lenže my sme po Chána bohužiaľ nedošli. A je to taký samozrejme tým, ktorý má pekne zamotané fúzy, takú gumičku a je taký retrobupek. Jak ten tam povedal? Áno, ako v jednotke. Dúfam, že si ho pamätáte, lebo ak nie, tak... A tak ďalej. Copyright. Takže, Zlesný, áno? Zlesný. Tí, čo ste fanúšikmi metra, určite Chána poznáte. Pamätáte sa na túto miestnosť, kde sme sa prebudili v jednotke. Je to prakticky, nie je to tá istá miestnosť, ale tvorcovia to spravili, že je to tá istá miestnosť, len inak renovovaná a nechýba tam naša historická gitarka vpravo. Scorpindo vpravo, vôbec nezakrvené, nezašpinené od krvi mutantov a ľudí. A vezmeme si našu výbavu a zahráme na gitarku. Výborne! Poďme miestnosti von. Toxiny a toxisy sa tu šíri. Čo mu to seká? Neseká to. To v pohode na úvod. Stačí a je to celkom. Tu tento funny typek počúva skvelú hudbičku. Títo tu debatujú s prázdnym pohárom v ruke. No, v pohode. Wow, a títo tu nám už pracujú na nových objavoch. Posilovňa musí byť. Len tak pre zmenu, keby ste chceli vedieť, kde sa práve nachádzame. Je to základňa D6, kde je vlastne na konci jednotky Arťo a ešte nejaký pár chlapcov oslobodili, obsadili. A tu tam budeme, myslím, že naša zbrojnica, kde nás vyzbroja a sme hraničář. Mimochodom, keď sme boli v jednotke hraničárom, sme na začiatku neboli, boli sme lovcom mutantov. A teraz z nás spravili hraničár. Nesmie nám chýbať naša epická plynová maska, aby sme sa
chránili pred toxínmi a toxicitou v miestnostiach. Áno, uvaríme si hrnec čaje vodné. Filtre, tie sa nám nesmierne hodia. No, ber to, Arťom. No, vidíš to. A má aj také retro brýle trošku, keď si môžeme všimnúť, s takým pekným rámom. No, takže toto AMMO je na štýl, ako v jednotke môžete s ním strieľať, ale môžete s ním aj platiť. A presne tak môžete si tie munície, za ktoré kupujete, môžete si ich vymeniť za strelné, keby vám náhodou došli, lenže nie je to bohužiaľ naopak. A je to vlastne aj slow mod, keď to takto máte zapnuté. Prakticky je to tak trošku spomalené. No a tu máme výber top modelov, ktoré panujú celým metrom a môžete si to zbranie ešte aj vylepšovať, čo je novinka v tomto metre. Sú tu samozrejme naše staré známe zbrania ako ubíječka, pod ním názvom ničiteľ, náš revolverik. A lenže v tomto metre nie je nožík. Nemôžete použiť nožík. Čo je veľmi smutné, pretože Scrapping bez svojho nožíka bude stratený. Neviem, čo bude robiť, ale lenže máme poďme ďalej. Čo tu máme? Čiže tady máme střelnici. No tak skúšajte svoju strelbu, nám rozsvietili, ďakujeme. Tu máš terč. A ideš! Výborne! 300 bodov! To je trefa! Výborne! Myslím si, že nám nič nerobí problém, aby sme zničili, pretože Arťom je jednoducho neporaziteľný. Vidíš ten rozdiel? Aký rozdiel? Skill je skill. To není rozdiel. Arťom by prežil sám celú druhú svetovú vojnu. Wow! Munícia zdarma, no. Začneme hľadíko. Ďalších. Ako keby mutantíkov, takých cvičných. Ubrnených. Dobre, poďme ďalej. Myslím si, že toto je úplne beznadejný sportovný prípad s týmito opchami. A je tu posilovňa! A.k.a. jedáleň, a.k.a. všetko toto. Niektorí tam mali takú polievku, že proste to bolo keby obrázok namalovaný z polievky. Zahustená ja. Proste dáme. No a teraz už konečne pôjdeme vonku do prírody, nás pustia trochu pobehať si, však viete, treba trochu. Áno, sú to nejaké, nie že ako keby botanické záhrady a tam budeme prenasledovať temného, ktorý nechceme vám hovoriť hneď, že čo sa stane, ale ten temný určite nebude proti nám nebude bojovať. No a ku koncu hry bude s nami a bude nám pomáhať vidieť nepriateľov, čiže mutantov. No lenže v tejto hre sa nestretneme len s mutantmi, čo sme sa stretli v prvej jednotke. Budú tu samozrejme démoni a budú tu tak ako keby nejakí pavúci. Ako keby nejaké škorpióny, no. To bude v takej pavúčom hniezde, kde bude fakt hardcore. Lenže zatiaľ sme v D6 a ideme na povrch. No takže teraz si vyvezieme takým elevátorom, výťahom a.k.a. MHD, KDH, FHD, PHD, KDH. Takže títo dvaja tu kecajú. A tu na krásne nevidíte oblohu. To je proste krásne neviditeľná obloha. Neviditeľná, nemôžete ju vidieť. Keďže je nad strechou, čo je logické, hej. Scrapping the lobby, to je známe po celom Slovensku a Maďarsku. Tie titulky české sú proste niekedy neslušné, čo 5 a nižšie si nevšimajte. Nečítajte. To si neviete čítať. Určite neviete čítať, také slova nerozumiete, čo to je. Iba 5 ročný, nechcem urážať tých, čo sú staršie. Čo tam prídete, mami, a čo to znamená? Ne.
Takže titulky, keď vás to zaujíma, si čítajte, ale tie neslušné slova. Podržením tlačítka M se můžeš podívat na kompas. Oh my goodness. Temný bež nad Zachánem na setkání s Millerem. Super. Super. Takže ešte na povor nejdeme, ešte ideme najprv na poradu. To tam kávičkárom. Môžete zaspiť nejakú kávu alebo nejakú sračku, čo majú v tom pohári. Poďme na to dvere. Akože dvojité dvere, no to je logika jak prasa cipana. Toto akože... Chan, akože prečo tu majú dvoje dvere? Neviem, lebo ja som tu nikdy nebýval, takže neviem ti akom povedať. Á, tieto veci majú už aj počítače, no to mi povedzte. Rok 2035 a to nie sú laptopy, alebo nejaké, nie že iPod 4, iPod 12 tu nie je. Kde je? Také staré haraburdy robíte? Pre pána. Tu mala byť moderná technológia, moderné zbranie. Tu už aj cez internet by si mal zabiť mutanta. Takže vy sa to budete rád na retro chatka. Tu, výborne, retro klavesnica. Super Mario, super hry a Arma Games. Iba dávajú Google mapy, ďalej, ďalší update obrázkov. Takže rozpráva, to nemá čas. Všetci majú super hry, to je co tu na zraz nejakých super hráčovských, gamerovských. A tu už máme poradu a poháre. Nahľadíme do tých pohárov, čo to tam je. Myslím, že nejaká káva tam bude. Čo to káva. A tam máme srdiečka, alebo jahôdky na tej mape, alebo čo to je toto, poďme k tej mape bližšie. Sprcikolnosť. Pozrime sa na tú mapu vľavo, veď tá blíka, však to sú moderné technológie toto. To nie také fintičky robné. Taký zarastený, by som mohol poholiť. Samozrejme, že budeme sa snažiť vám natáčať to metro tak každý tretí deň, snáď dvakrát do týždňa by sa nám malo podariť natočiť a spracovať a upload metro, aby to nebolo, že raz do týždňa, raz do 2 týždňov, čo sa vlastne stalo. Hej! Ty, poď naspäť. Pomoc, oni ma tu nechali s nimi. Počkaj, silne, ja sa bojím. Budem sa braniť. Cerušku na teba. Piškoty na tebe. Máme tu našu ženu, s ktorou pôjdeme, už nás volá. S ňou pôjdeme na povor. Strmím to pod za ňou. No. Stolička, pozor, tam máš zápisky. Vráť sa späť. Na stoličke vľavo. Zápisky, ktoré sú nevyhnutné pre našu prvú misiu, je to poznámka. Do komentárov napíšte. Môžete si to zastaviť a prečítať, my vám totiž nebudeme nie z pomocnej školy, aby sme vám prečítavali text. Do komentárov píšte, či chcete, aby sme to čítali, alebo nie. Bodka. Presne tak, musíme vyhovieť samozrejme každé želanie našich uchádzačov o pobavenie na tejto sérii. Hlavne pre jedného človeka, ktorého sme už pozdravili. Takže tak, Marek, keď to pozeráš celé, keď si došiel tu na, čo hovorím teraz, Čo myslím, že asi nie. a ja si to myslím, ak tu vôbec niekto došiel, tak napíšte do komentu Scrapindo je sexy a budeme vedieť, že ste došli až tu. Ja si myslím, že nedošiel ani po ten pozdrav, ale nevadí. No však nevadí, však proste stačí, keď... Električka na Ozobnici práve dorazila. Total super štýl z Salzburgu. Pozrieme sa, aké koberce to sú. Cipána, žiadna špina. Wow, pozri. What the hell, to je automatikla? No ideme si trošku zahrať na šoféra. No, takže toto bolo všetko k našej prvej časti metra. No a my dúfame, že budete nás sledovať ďalej.